Predstav si toto, vstúpiš do studeného oceána a povieš si, kým neoboplávam celú Britániu, oceán neopustím. Trošku šialené však, ale presne toto si povedal Ross Ageley v roku 2018. Preplával 2884 km bez jediného dňa na súši. Akože šialené. Prvý deň, optimizmus, energia, všetko vyzerá zvládnutelne. 30. deň už vyzerá inak. Sol mu rozožera jeho jazyk, doslova mu odpadávajú kúsky. 60. deň. Neopren mu vytvoril tzv. Nosoroží krk tým, ako mu neustále drel na koň. 90. deň. Jeho chodidlá už nie sú chodidlá, stratili klembu a zmenili sa na tmavo-fialovú a žltú. Čo ho vlastne držalo v oceáne? 6 hodín plával a 6 hodín odpočíval na lodi Hecate a takto to bežalo cyklicky. Denne zjedol 15 000 kalórií a tým odborníkov sledoval každý jeho pohyb. Ale to najdôležitejšie je, keď mu telo kričalo stop, jeho myseľ odpovedala. Toto je len experiment a chcem vedieť, kde sú moje skutočné hranice. A máme tu 157. deň Margate. Ross opustil oceán ako prvý človek v histórii s titulom najdlhšie etapové plávanie na mori na svete. Svetová organizácia plávania to vyhlásila ako svetové plávanie roka 2018. A jeho slova po výstupe: dúfam, že si ľudia budú pamätať toto plávanie ako experiment v oblasti duševnej a fyzickej síly. A teraz sa opýtaj seba, čo by si dokázal, keby si prestal počúvať svoj vnútorný hlas, ktorý ti hovorí: toto je nemožné. Ross má na svojom konte veľa neuveriteľných príbehov a preto, ak ťa to zaujíma, napíš do komentára viac, alebo ak toto video získa viac ako 500 lajkov, pripravím o ňom ďalšie rozsiahlejšie video.